Pozdravujem vás všetkých. Volám sa Martin Krenický. Dnes je 9. január 2016. Sme na kopci Buková. Dnes kvôli oblačnosti nie je veľmi vidieť do okolia. Avšak inokedy za priaznivejších podmienok je z tohto kopca vidieť až na končiare Tatier. Tak ako je tento kopec ponorený do hmly, oblačnosti, mrazu a súmraku, podobne je to aj s našou krajinou. Preto, majúc na zreteli nevyhnutnosť celostnej obrody spoločnosti a nastolenia spravodlivosti, uvedomujúci príležitosť na vytvorenie podmienok na rozvíjanie tvorivosti a schopnosti samostatne rozlišovať pravdu, prijal som ponuku kandidovať v najbližších parlamentných voľbách, ktoré sa uskutočnia 5. marca 2016 na kandidátke strany Priama demokracia. Naším hlavným, základným a najdôležitejším cieľom je dosiahnuť, aby sa občania zaujímali o svoju krajinu, starali sa o ňu, prezali zodpovednosť za ňu a vládli si sami. Za prostriedok, ktorým je možné dosiahnuť tento cieľ, považujeme sfunkčnenie referenda. Inšpiráciou je pre nás švajčiarsky referendový a volebný systém. Pamätajme, ak sa nebudeme zaujímať o politiku, politika sa bude zaujímať o nás. Ak sa nebudeme zaujímať a starať o svoju krajinu, niekto sa o našu krajinu postará a postará sa aj o nás, ale nebude sa nám to páčiť.